Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho vlogu. Tento vlog bude o tom, ako ideme obkladať spodky domu. Práve sa nachádzam pred novou baňou. Bol som v obci Machulnice zobrať obkladový kameň, ktorým to budem obkladať. Honda je plná kameňa. Niečo som dal dopredu, aby sa váha rozložila. Koleso je celé v blatníku. Tak už sa len šťastne dostať domov. Ešte mi zostáva nejakých 20 km. Idem pomaly, aby sa niečo nestalo, lebo aj tá brzná dráha je teraz o čosi dlhšia. Tak si nedávaj pozor. A few moments later. Tak kameň už je doma vyložený. Andička to zvládla. Ako vždy. Teraz idem vystriekať vápkou trošku. Nech sa očistí oboje od prachu a zatiaľ môžeme začať lepiť, ak nebude pršať. Z odpadu z tatranského obkladu si nachystám malinké drievka na špárovanie. Musel som si urobiť prestávku. Dnes je štvrtok, zajtra je piatok, 1. mája. Takže stavivá a obchody budú zatvorené. Takže si idem kúpiť do žiaru murovaciu, škárovaciu maltu, aby som to mohol aj rovno vyfugovať. Tak si idem sa previesť do žiaru. A samozrejme pivko došlo, takže mám aj bedničku, ktorú si vymením, tak idem.
Už mám skoro všetko kúpené, jediné čo mi zostáva je pivo. Som v Žarnovici pred jednotou a je úplne plná, teda veľa ľudí stojí pred jednotou a neviem, či sa mi chce čakať alebo nie. Kúpil som pani manželke priesadky, škárovaciu maltu, ešte to pivo a môžem ísť domov. Tak už som osprchovaný, na dnes už končím. Urobil som toto. Toto. A toto. Tak máme tu ďalší deň obkladania kameňa. Včera pršalo, tak som toho veľa nespravil. Dneska už by som to hádam mohol dokončiť aj s tým, že by som to začal fugovať. Ešte by som vám ukázal, že ako sa to vlastne robí. Dáte si okolo seba, neviem, milión kusov a skúšate každý jeden, čo máte po ruke, ktorý vám pasuje. Je to ako skladať pucle, akurát pri pucle viete, že ktorý diel kam má ísť, že máte nejakú predlohu. To si musíte vybrať a musíte aj farebne kombinovať, šedý alebo bledý. Takže je to dosť také zdlhavé. Ale ten výsledný efekt je potom nádherný. Tak poďme. Tak kameň už som obložil všade. Celú túto prednú stranu mám hotovú. Tak teraz si nespraviť fugovačku a ideme to vyfugovať. Použijeme túto murovaciu škárovaciu maltu. Teraz to namiešame. Sú to až 40 kg vrecka. Potom podľa toho, či to chcete mať rýchlejšie, tak si to spravíte hustejšie. Lebo keď si spravíte väčšie, tak to dlhšie skne a dlhšie trvá, kým sa to dá spracovať na tej fuge. Tak to potom zbadáte. Teraz to má asi takúto hustotu. Na špárovanie používam takýto gumený lievik. Do lievika si naberiem. A teraz takto iba vytláčam a dávam maltu do špár. Tak toto musím všetko vyfugovať.
kamenný obchod už je hotový a výsledok je takýto. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, kliknúť na odber, ktorý je tu, a pozrieť si staršie videá, ktoré sú tu. Ďakujem za pozretie a tešte sa na ďalšie videá už čoskoro. Ahojte.